Dnes je Volkswagen Tiguan už pojem. Málo kto však tuší, kde sa jeho príbeh začína. V polovici 90. rokov malá skupinka inžinierov a konštruktérov tajne a bez vedomia vedenia fabriky postavila unikátny model, ktorý bol predzvesťou moderných SUV-čiek. Volkswagen Háčik. A to všetko sa udialo za bránami bratislavského závodu Volkswagen. Práve v jeho priestoroch prebiehala finálna fáza vývoja Volkswagenu Touareg. Takže ak sa dneska vozíme na akomkoľvek SUV od Volkswagenu, vďačíme za to aj v Bratislave. Nástupom Touaregu sa začal ošial menom SUV a dnes sme svedkami záplavy modelov tejto kategórie. Napokon aj Tiguan sa onedlho dočká menšieho súrodenca, ktorý zrejme nebude posledným v portfóliu automobilky. A ja osobne túto mániu nechápem. Ja neviem, čo sa ľuďom na SUVčkách tak páči. Veľký kufor, priestor pre 4 osoby, pohon 4x4. Stačí to všetko na to, aby sme to označili za rodinné auto? Ale možno na tom niečo bude. Napokon zadali sme do Google slova Volkswagen a tehotenstvo a ku podivu nám to vyhodilo veľmi veľa odkazov a obrázkov. Takže aj tento Volkswagen Tiguan bude zodpovedný za nejedno tehotenstvo. A to je vyslovene rodinná črta. A nový Tiguan výrazne narástol. A je to cítiť. Je tu oveľa viac priestoru pre posádku, kufor je skutočne veľký a napriek jeho rozmerom sa s tým jazdí mimoriadne ľahko. Až mám to pokušenie povedať, že toto auto by odjazdil aj váš pes. Tiguan je na ceste ako doma, ale čo mimo nej? Mnohí vyčítajú SUVčkám to, že nie sú vhodné do terénu. Osobne si však myslím, že Tiguan v tomto smere netreba podceňovať. Mimo spevnených ciest si môžete zvoliť offroadový režim, ktorý kontroluje jazdu z kopca a prekalibruje reakcie plynového pedálu aj pohon 4x4. No a mám ešte jeden argument. Z modelu Volkswagen Tiguan sa za posledných 8 rokov predalo viac kusov ako za 67 rokov existencie Land Roveru Defender. A to ste určite netušili. Poďme teda preveriť, čo nový Tiguan v teréne skutočne dokáže. Kombinácia vyjazdenej kolaje, kopec a blato dá zabrať aj vážnym offroadom. Práve preto sme sa pokúsili najprv zdolať kopec výlučne s pomocou pohonu 4x4. Nevydalo, no potom, čo sme prepli na offroad režim, náročný výjazd aj zjazd sme zvládli bez problémov. Ak mám byť úprimný, tak v tomto ma Tiguan prekvapil. Systém Haldex poslednej generácie je dostatočne sofistikovaný na to, aby vás dostal úplne všade tam, kde sa bežný vodič bojí ísť aj so skutočným offroadom. Mám také pokušenie povedať, že s Volkswagenom Tiguan sa dostanete do každej medzierky. Nie, nedostane. Sem sa totiž nedostane nikto.
No dobre, ale môžem výjsť na diaľnicu aj neoficiálnym výjazdom? Takým, čo bude hotový až o niekoľko rokov? Áno, môžeme. Toto bude zaujímať občanov z opačného konca republiky, ktorí si radi prenajímajú byty v meste menom Bratislava. A práve pre nich sme upravili tento Volkswagen Tiguan. Za cenu obyčajného leasingu totiž získavate nielen auto, ale aj malý, dá sa povedať, jednoizbový byt. Tu vzadu je lôžková časť, kde sa pohodlne vyspí jeden, prípadne dvaja. A vpredu teraz je menší problém, lebo boty mám tam. A tu vpredu máte obývačku s minibarom a DVD prehrávačom. Čo by som vám tu vypichol? No už všetko a zároveň nič. Tento digitálny prístrojový panel si nastavíte podľa vlastných preferencií, ergonómii stredovej konzoly sa v skutku nedá nič vyčítať a jazdné vlastnosti, no dobre, jediné, čo by som Tiguanu vyčítal je to, že vás nevtiahne až tak do deja. Ale napokon je to skutočne rodinné auto, tak čo by ste od toho čakali? Ak sa pýtate na alternatívu k Tiguanu, tak v showroome nájdete aj Golf Alltrack, ktorý je určený práve pre vás. Tak či onak, všetkých kritikov Tiguanu by spoľahlivo umlčala krátka prezentačná jazda v teréne alebo po nákupnom stredisku.